Vítam vás pri rýchlo uspávanke. Ľahnite si a prikryjte sa teplou prikryvkou. Nájdite si pohodlnú polohu a môžeme začať. Teda ukončiť tento deň oddychom. Zatvorte si svoje oči. Zhlboka sa nadýchnite a spravte dlhý výdych. Ak môžete, tak aj pridajte hlas pri výdychu. A takto pokračujte ešte párkrát. Nádych a dlhý výdych. Všímajte si svoje telo. Kde až dosledujete svoj nádych? Kde je to posledné miesto v tele, kde zaznamenávate pohyb pri nádychu a pri výdychu? Cíte, ako sa vaše telo naplňa pokojom pri každom nádychu a z tela odchádza všetko napätie pri každom výdychu. Pokúste sa rátať do 4 pri nádychu a do 6 alebo 8 pri výdychu. Nádych na 4, výdych na 6 alebo 8. Nádych na 4 a výdych na 6 alebo 8. Teraz môžete dýchať, ako potrebujete. Vnímajte, ako sa vaše telo uvoľňuje s každým výdychom. Predstavte si, že vaše telo je kométa, ktorá konečne dorazila k vytúženému cieľu, a to k planéte Zem. Ako letíte zemskou atmosférou, cítite, že všetko napätie z vás opadá. Opadáva, spaľuje sa všetko, čo nie ste vy. Všetky nánosy idú preč. Všetko napätie pomaly mizne. A vy pomaly spočívate na mäkkej zemi, ktorá vás víta a objíma. Uvelebíte sa v jej objatí, ktoré vás tíši, vyživuje a podporuje. Objatie je mäkké, teplé a pokojné. Preciťujte toto bezpodmienečné prijatie a podporu náručia zeme. Všetko sa zdá byť zrazu v poriadku a ste pokojní. Vdychujte tento pokoj. A vnímajte, ako ním vaše srdce pulzuje. Každý nový nádych je tu pre vás. A vy cítite túto pokojnú a bezpodmienečnú lásku v náručí Matky Zemi. Ďalej si vychutnávajte bezpečie a pokoj, ktoré vás obklopuje. A s každým nádychom je tu pre vás. Prajem sladké sny.